Šalát s grilovanou hlivou. Na prípravu šalátu potrebujeme 70 g Lolo Rosso, 70 g Lolo Biondo, 70 g valeriánu, 70 g Red Chard, 70 g rukoly, 50 g mrkvy, 50 g ľadového šalátu a 50 g mladého špenátu. Na prípravu dresingu potrebujeme 50 g majonézy, 50 g bieleho jogurtu, 30 g čierneho balzamika, 20 g olivového oleja, 5 g citrónovej šťavy, soľ a mleté korenie. Na prípravu grilovanej hlivy potrebujeme 400 g hlivy, gram mletej papriky, mletého bieleho korenia, mletej rasce, čerstvého tymiánu a gram čerstvého rozmarínu, nasekaný strúčik cesnaku a 15 g olivového oleja. Jednotlivé ingrediencie šalátu zmiešame. Na strednom ohni grillujeme hlivu spolu s korením a strúčikom cesnaku. Do šalátu primiešame hlivu a zalejeme dressingom. Šalát odporúčame servírovať s nealkoholickým hubertom, ktorého svieža chuť a jemné prelenie dodajú jedlu harmonickejšiu chuť. Dobrú chuť!